Yes, un bacio vel mi stari, jedo žijem do jari. Nie budu mi kukučki kukat na to mojom košjari. Hej, pomali, ovečki. Bača, nie, že tak, nie. A ty čo rumazgáš, Ďuro? Veď ešte neumiera Mariu jeho. Iba mením Job, Job. Bača, vy už nebudete bačovať. Nebudem, nevynaša to. A čože budete robiť, bača? Budem ti ja podnikať. Na biznisi privykať. Čo sa dá, to uchmatnem. Zo dňa na deň zbohatnem. Teda vy idete súkromničiť? A totalitu idem ničiť! Budem ti ja súkromničiť, založím si vlastný šop. Šop? A kde? A v šope za humnom. Na dvere vycapím tabuľu Matthew Jacoby Bar, brinza oštiepky cmar. Ale čo budem robiť ja, bača? A ty, Ďuro, prelustroval som si ťa ja ako honelníka. Zamestnám ťa vo svojej firme, vezmeš si na starosť management Mariu jeho. A čo si vezmem, bača? Budeš manager a shop assistant, do you understand? Čo to budem robiť, bača? No. A čo si robil dosiaľ? No, tak čo išlo? No, ovce dojil, ovce strihal. No to istvo budeš robiť ďalej. Až na to, že to nebudú ovce. A tože, barani? Aj tak sa to dá povedať, len je nahlas. Ja neviem, či to dokážem. No. A vieš, ako hovoria v Amerike? Keep smile, don't cry. Usmievaj sa a nefňúkaj. A ku klientom buď milý. Aj k starej Blaškovej. Aj k pani Blaškovej. Pekne sa jej prihovoríš. Milostivá pani, keze čokolom, čím poslúžime. Rozumieš, Ďuro? Myslieť si pritom môžeš svoje. Ty stará koza, neobchenduj toľko. Kúpuj, alebo sa ber tahet. Rozumieš, Ďuro? No, tak ako ju privítaš? No, čokol keze tom, ty stará rachetla. Neobchenduj toľko, ty kúpuj, alebo... My God! No nič, ja ťa naučím obchodovať. Moderný tovar, moderný dizajn, super moderný imidž. A to je čo, bača? No čo, tak napríklad sír. Nazveme ho Vysír. Vy sírate, my sírame, Vysír. Zaživie bili sír. A bez namačení. Už teraz rozumiem, no. A brinza? No tak aj brinza potrebuje reklamu. Naša brinza Rex podporuje sex. Jedna brinza Indy vyťahne ťa z brindy. Nechoď zime na hrušky, jedz mikloškové halušky. Dobre, Príba, Ďuro,
Bude z teba šobesistent. Aj na žinčicu som vymyslel. No povedz, Ďurko, no. Povedz. Jo, nie. Pica, pica, žižinčica, pobehlica. Fajn, Ďuro. Tužím ťa bude volať George. A Cmar? Cmar, ako nazveme? A tak to je predsa jasné, nie? Cmarokola. Naša super Cmarokola pohne k behu ti aj vola. Vidím, bača, že nám ten biznis pôjde. Kto vie tak bačovať ako my, ten sa v dnešnom svete nestráti. Biznis, biznis, rozkrúcaj, rozkrúcaj, len kolibu nezrúcaj, nezrúcaj. Dobrý každý halierik, halierik, ešte lepší dolárik, dolárik, tra-la-la-la, tra-la-la. Hej, bača, a poznajú oni túto. Bliačia ovce za rána, bača pečie barana, a mne tečú slinky na kus baraninky. A ty, Ďuro, ty poznáš túto? Najkrajšieho barana upečiem si do rana a poviem ti rovno, Ďuro, dám ti... Vieš čo? Prečo bača? Lebo si Ďuro. No čo som ti kázal, Mariu, jeho? No, kázali mi pochodiť všetky domy, obísť všetky babky a detkov pod Poľanou horou a... A čo, Ďurko môj milený, čo? A nahovoriť ich na tú onu. Na čo, Ďurko? No, na tú... privatizáciu. No a nahovoril si ich... Prisám, bača, nahovoril. No a získal si ich pre môj privatný privatizačný fond Oxford Cambridge Consulting Matthew Jacoby Fond? Prisám, bača, nezískal. A to už prečo nezískal? Nechceli. Nechceli. A vysvetlil si im výhody môjho privatného privatizačného fondu, ha? Prisám, bača, vysvetlil. No a? Nechceli. No. Tak mi povedz, ako si ich to presviečal, Ďuro 1. Na vysokej profesionálnej úrovni? Profesionálne, bača. No a babka Môcikovie, čo na to? Opýtali sa ma. Nás, kde si ty synak utiekol? Nie náhodou z cajle pezinku? Čo ona nevedela, čo je Oxford a neštudovala ani v Cambridge, no. Vynimočne máš pravdu, Ďuro. Nedá sa nič robiť, národ neprerobíš. No. Musím ti a Ďuro ten svoj privátny privatizačný fond premenovať. A ako bača? Nuž ja ako národne orientovaný bača dám svojmu fondu národný program a slovenské meno. Chápeš, Ďuro? Prisám, bača, nechápem. Veď preto. Už som sa zľakol, že chápeš. Už nazvem ti a ten svoj fond tak, aby každý našinec, aj ty, Ďuro, vedel, o čo ide. No, chápem, bača. Bude sa volať jednoducho Bačovský fond Mateja Ovčiara Jakubovie Slovenská kvopka. Slovenská kvopka? A prečo nie kopa? Kopa z tej kvopky ešte len bude, keď každý Slovák priloží na ňu svoju kvopku, Mariu, jeho. Chápeš, Ďuro? No, tak prísam, bača, chápem, však som oni. No, keď... Slovák, no. Dobre. Keď chápeš, Ďuro, tak bež. Kam? Po vodu? Bež získavať prosté slovenské duše pre moje ičo. Ale ako, bača, keď oni nechcú? No. Takto, Ďurko môj, honelníček zlatý, takto ich presviečaj. No. Moji milí rodáci, Slovenky a Slováci, vyplňte a neváhajte, na moje ičo sa dajte. A o rok a o mesiac ja vám dám 20-krát viac.
I čo? Problém maličký. Dva syry, tri sedmičky. Dobre, dobre, bača, ale keď aj tak nebudú chcieť? Tak im pridám udený oštiepok, vrkoč pareníc a geletku brindze. No a keď ti tvrdohlavci furt nebudú chcieť? Tak im Ďurovoj zaspievame. Čože je to za Slováka, keď bohatstvo ho nezlaká? Hop, hop, hop! Nech ho tríme ďas a parom, keď nechce byť milionárom. Hop, hop, hop! Nech ho tríme ďas a parom, keď nechce byť. Ej, keby ja mal to, čo bača, nepýtal bych o dievčaťa. Oho, a čo Ďurko môj spevavý, čo takvo mám ja? Ej, bača pekný rozum má, ale z neho mi nedá. A na čo by tebe Ďuro bol rozum? Stačí, že ja mám rozumu za dvoch Mariu jeho. Veď hej, hej, ale mne treba rozumu, bača, abych vedel, do ktorej strany mám vstúpiť. A čo si zbaraňal, Ďuro? Však ty si už raz do strany vstúpil. No, vstúpil, bača. Však všetci vstupovali. Ale potom ťa zo strany vyliali. No, vyliali, bača. Všetkých vylievali, keď sa to prelialo. Ale ty si sa pokájal a zasi do strany vstúpil. No, vstúpil, bača. Tak všetci vstupovali. Ale keď sa to zvrtlo, tak si zo strany vystúpil. No, vystúpil, bača. Veď všetci vystupovali. Teraz chceš zastúpiť Mariu jeho. Chcem, bača, chcem. Všetci vstupujú, nie? A či som ja horší? A či som ja od macoky? A do ktorej strany ťa srdce ťaha? Tuším, sebo, napravo. A či sem ho naľavo? Čo ja viem? Poradia, bača. Akú farbu ty máš rád, Ďuro? Bielú, čiernu, červenú, zelenú? Či nebodaj bielo, modro, červenú? Ja najradšej metalizovaný. Ja i metále budú až po voľbách. Aj to nie pre každého Ďura. Vieš ty čo? Hm? Vstup do SBV. SBV? A to je čo? Strana bielých vapenkárov. A či majú dobrý oni program? Výborný. Pro primo demokraciu, pro secundo prosperitu, pro tercio fungujúcu trhovú ekonomiku. No čo povieš, Ďuro? Čo ja viem? Keď sú takí bieli. No tak vstup do SCR. A to je čo? Strana čiernych roštiepených. A tí majú dobrý program. Vynikajúci. Pro primo demokraciu, pro secundo prosperitu, pro tercio fungujúcu trhovú ekonomiku. Čo povieš, Ďuro? Už, čo ja viem, keď sú takí čierni? Tak vstup do SCP. SCP, a to je čo? Strana červených prefarbených. Tí majú dobrý program. Skvelý. Pro primo demokraciu, pro secundo prosperitu, pro tercio fungujúcu trhovú ekonomiku. Čo povieš, Ďuro? Už, čo ja viem, no. Keď sú príliš červení. No. Ešte máme SRN, stranu rúžových nevyfarbených. SZG, stranu zelených greenhornov. SSF, ČR, ČZ, stranu strakatých frcnutú do červená. Aj do rúžova, aj do čierna, aj do zelená. No a je tu ešte ďalších 99 strán, vyber si, Ďuro. Čo ja viem, bača, keď tie naše farby sú také nekvalitné, no. Vyperú sa v zahraničnom persíle, vizíre, ariele, bez namáčení. A čo potom, ha? Už vidím, Ďuro, že bude musieť založiť vlastnú bačovskú stranu pre teba. A ako sa bude volať bača? S-O-O
O, B. To je čvo. Strana S, O, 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 B je, prosím, pekne masová strana, Ďuro. Je to strana oblafnutých ovečiek a obetných baránkov. B. Bača, bandurči sa už upečení, je? Čože? Švábka, švábôčka. A to čo je? No tá ona, tie one... Grule, kartofle, brambory, krumple. A chceš povedať zemiaky? Krumple, zemiaky, furt je toto istvo. Ďuro, a ty si čvo? Hotento od Mariu jeho. Ja? Čo inšo by som bol? Slováčisko som ja, ľaľa. Tak prečo, Anciáša, ti nehovoríš tou našou čistou, krásnou, ľubozvučnou slovenčinou? Neučil si sa v škole básničku? Ľubím svoju rodnú reč, slovenskú reč milú, reč nehlučnú, ľubozvučnú, či som tu a či som preč, v nej mám hrdosť sílu. Bača, ja som v škole nesedel, básničku som nevedel. A to je chyba, Ďuro. Zrazím ti honelnícku gážu. Ale bača... Ak my, bačovia, honelníci, nebudeme dbať o tú našu slovenčinu, tak potom kto? A čo potom politici, ha? Rečníci v parlamente, v rádiu, v televízii, ha? No, ti môžu przniť našu reč? Či sú tu, či sú preč? Ti sú za to platení. Čím vyššia funkcia, tým horšia slovenčina. No, vidíte. No. Ty buď príkladom, Ďuro. No a či nie som? Ja ovečkám a baranom ináš nekľajem, iba i reči to po slovensky. Perem tete a zapát. Tyže vieš nadávať po slovensky? Jem. Ty cicmak holoprd. No tak ak ja som cicmak, tak vy ste griňo halapírkoš. A ešte aj trpák lemba baučatá. Čože? Tak ty takto, ty... Haťa, paťa, ty kidoň, ty ogrgeň. Ó, vy ste čo? Oškrda, ozgáň, ozembu. Ja ti dám ozembucha, ty chľub šmajtavý, ty omachel neomachaný. Štuliperda, štuliperda. Štulipander. Ťaľagra, ťapťak, srpací. Omehlo baranie. Bača, hača, stala páča, noci máča, kde sa kráča. A bysťu dosť, Mariu jeho. Slovenčine ubližovať nedovolím. Veru, bač. Veru, dosť sa jej naubližovali klasici. Klasici? Netaraj, Ďuro. No napríklad taký... oni... Kolár. Kolára sem nepleť. Ten zvelebil rodnú reč v národných spievankách. A zhanobil v hlasoch. Viete, bača, ako nazval štúrovskú spisovnú slovenčinu? Ako? Bačovčina. Bačovčina, múdro! Veď kto sa vie ľúbeznejšie privravieť ovečkám, ak nie my, liptovskí bačovia? Jano Hajík, Milo Pozor, Šťavina alebo ja? Kto vie lepšie koncipovať pastierske listy, ak nie my, bačovia, Mariu jeho? Ale on napísal, že slovenština jest ľuzovina, holopupkáčina, ľedačina, sprostáčina, drotárčina, krpaničiarina, krčmovina, kočiština, slúžkovština, bravčiarina, valaština, maštalčina, smetiština a trpačina. Dosť, Ďuro, dosť! To, že napísal Kolár? A veru. Slaví dceru tvoju Kolár! Tak ty takto? Ja som nie Kolár. Ja som sa v škole bifľoval! Naspame tvoje slavme, slavne, slávu, slávu, slávnych! Bača, Kolár tým dokázal, aké bohatstvo krásnych nadávok obsahuje slovenčina. Jaj, ibaže tak, lebo ja slovenčinu uražať nedovolím. Tak. Bača, akože ste to nazvali ten svoj nový biznis? No ako? Predsa Matthew Shepard Jacoby, Exclusive Super Shop, Welcome you please. No, a už sme doma, Mariu jeho. Ďuro! A čože to zasa smolíš, ha? Na prihlášku, bača. A či si už načisto zbaranila, či čo? Akú prihlášku? Prihlášku do zväzu.
Do zväzu, hey. Ďuro. A ty nevieš, že zväzy boli za totalitača a preto všetky zväzy zrušili. Dokonca aj ten najväčší, nerušimý. Ale ja chcem vstúpiť do zväzu honelníkov Slovenska. Tak nazvite ten svoj spolok inak, Mariu jeho. Ako, bača? No ako? Všetce smysluplne, že jo? Postotalitne, že jo? Napríklad syndikát. Syndikát? Syndikát honelníkov? Ja. Viem, to nie, to nie. Syndikáty lustrujú. Ja. Tak sa nazvite asociácia. Asociácia honelníkov? Už to znie pekne. Ale tí sprostejší nebudú vedieť, čo to znamená. Tak ani ja to neviem. Už to mám, Ďuro. No. Korporácia. Alebo ako my bačovia hovoríme corporation. Do you understand, Ďuro? Nie, pani majú bača. Škoda. A aliancia? To je ono, bača. Aliancia. A-a. Antibačovská aliancia. Antibačovská, Mariu, no. Jeho. Tak to teda prr. Vidím, Ďuro, že tebe sa od nej chcelo honelničiť. Rád by si bačoval. Však bohu prisahám, bača, rád, rád. Rád by som ja da hore. Hore? Tak. A kde? Heno na Baráni vrch? Jo. Hore medzi bačovskú elitu. Medzi lídrov. No, možno ma zvolia. Teba, Ďuro? Hm? A za čo ťa zvolia? Už možno i za prezidenta. Za prezidenta? No, mal som na mysli funkciu prezidenta asociácie honelníkov a bačov. No toto? No? Tak ty chceš byť slovenským nadhonelníkom. Ak Boh dá a barany budú chcieť. Demokracia je pre každého bača. Ja prezident, ty prezident. A kto bude ovce pásť? Hm? A čo to ešte smolíš? Na životopis k tej prihláške. A čo ťa baran kopol? Životopisy sa písali za totalitača. A čo to teda píšem? No čo, ľudovo povedané, curriculum vitae. Curriculum viete? No, viete, ale nie všetko. No. Ukáž, aké sprostosti si tam popísal. No, ľaľa. No, toto je čo? No, že kolektíve som obľúbený. No to si, kolektíve baranov. No. Ale to sa už nepíše, Ďuro. Kolektivizmus bol zrušený. Dneska je tak. Čím väčšmi si v kolektíve neobľúbený, tým lepšie pre teba. No tak to nechápem. No, no veď za to už som sa zľakol, že chápeš. A toto si čo napísal? Toto, že s náboženstvom som vyrovnaný. Jaj, Ďuro, čo si z neba spadol? Ako by si žil medzi baranmi, Mariu jeho. Čo teda mám napísať, že som nevyrovnaný? No. Napíš, s náboženstvom som... Som za dobré, vždy za dobré. Mm-hmm. Napíš, môjho bratanca bratanec je bratancom bratancovho bratanca otca kardinála. Však môj bratanec je luterán. To nič, nikto nie je taký, ako píše v životopise. A toto je zas čo za volovina? No, že nezúčastňoval som sa na žiadnych protisocialistických vystúpeniach. Ale ty si prespal dobu, ty si kopeš hrob, Ďuro. No tak čo tam mám napísať, bača? Na čom som sa nezúčastňoval? No. Na prvomajových sprievodoch, ty Ďuro. Na celozávodných oslavách v Osru. Na totalitných voľbách. Aha. A toto môžem nechať. V kapitalistickom zahraničí nemám žiadnych príbuzných. Zle, Ďuro, celkom zle. Napíš, mám. Napíš, môj striko David Rockefeller je na Wall Street bankárom a má kladný vzťah Slovensku. To zaváži. Ale ja nemám strika. No vidíš, Ďuro, ty si ešte na ministra nedorastol. Nie je to ešte na prezidenta. Vykašli sa ty pekne krásne na prihlášku a životopis a ostaň pri svojich ovečkách a baranoch, Mariu jeho. Dobre, dobre, bača. S vami na večné časy a nikdy inak.